28. mája sa zišli na ďalšom pravidelnom rokovaní poslanci mestského zastupiteľstva. V zmysle príslušných nariadení sa konalo za prísnych hygienických opatrení vrátane merania teploty a dezinfekcie rúk. Prítomní sedeli v požadovaných vzdialenostiach od seba, tvár mali chránenú ochrannými rúškami. V úvode si prítomní uctili minútou ticha predčasne zosnulého Miroslava Bilického, bývalého poslanca a člena komisie mestského zastupiteľstva. Po kontrole plnenia uznesení poslanci zobrali na vedomie uskutočnenie 3. a 4. zmeny rozpočtu mesta Holíč roku 2020. Živú debatu poslancov vyvolala výročná správa spoločnosti SMM Holíč SRO za rok 2019. Príslušné uznesenie nebolo prijaté, keďže zo 16 prítomných poslancov sa 7 zdržali a 1 bol proti. Schválené nebolo ani vykrytie straty minuloročného hospodárenia spoločnosti SMM Holíč SRO spoločníkom mestom Holíč vo výške 411 038 eur. V tomto prípade sa 4 poslanci zdržali, 4 hlasovali proti prijatiu príslušného uznesenia. Idem iniciovať, aby na budúci týždeň, stredu či štvrtok, zasadla dozorná rada a túto záležitosť znovu prejednala, nachystala materiál a bude musieť kvôli tomu zvolať ďalšie zastupiteľstvo, ktoré už som nechcel, ale bohužiaľ sa tak musí urobiť, lebo finančné zdroje sú schvaľovacím procesom zakomponované v rozpočte mesta na rok 2020, čo sa týka nákladov spojených s výkonom a prevádzkou správy mestského majetku. Či už je to energie, ktoré sme na nich presunuli, kosenie a všetky tie služby verejnoprospešného charakteru. Áno, to znamená, že to vykrytie straty značí, že sa jedná o prostriedky, ktoré takouto formou, keď tam boli transferované, to znamená, že je to oslobodené od DPH. Zaťažené by to bolo DPH-čkou táto suma vtedy, keď ostane na účte v rozpočte mesta a na základe tej zmluvy, ktorú má mesto so SMM-kou, by musela SMM-ka mestu za tú činnosť dielčo faktúrovať. Tedy, keďže je to obchodný subjekt, právnický, a ktorý je zaregistrovaný na dan z pridanej hodnoty, musí z tej čiastky 411 tisíc odviesť 20%, čo je zhruba 70-88 tisíc eur. Poslanci jednomyselne schválili 5. zmenu rozpočtu mesta roku 2020 bez vykrytia straty SMM Holíč SRO, ako aj použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu mesta vo výške 577 352 eur na investičné akcie a výdavkové finančné operácie. Budeme robiť nejaké kroky, čo sa týka verejných obstarávania a tak ďalej, ale spustím ho až v tretej tretine roka, to znamená september, október, pokiaľ ten výpadok daní z príjmu fyzických osob, z ktorých mesta a obce na Slovensku žijú, nebude nejaký drastický. Áno? Čiže pokiaľ ten výpadok bude veľký, bohužiaľ, tento register padá a tie prostriedky, jak z rezervného fondu, tak aj sme pristúpili takému konzervatívnemu procesu riadenia mesta, že budeme musieť nájsť na vykrytie toho deficitu finančné zdroje, a to je jak z tohoto rezervného fondu, tak z tých úspor v rozpočte. Zhruba momentálne sa jedná okolo nejakých 700 až 800 tisíc eur, ktoré v úvodzovkách v dispozícii máme, ale som v tomto optimisticky. Som presvedčený o tom, že ten príjem nebude taký, ako sme ho nakonfigurovali a schválili v decembri minulého roku na rok 2020, ale nebude to až také drastické, že by sme minimálne aspoň 60% z tých naplánovaných aktivít, ktoré sú tam, nezrealizovali. V rámci rokovania poslanci tiež zobrali na vedomie správu o zasadaniach krízového štábu mesta Holíč a prijatých opatreniach proti šíreniu ochorenia COVID-19. Myslím si, že my sme boli vždy minimálne o 3 až 5 krokov vpredu, lebo všetky tie opatrenia, ktoré potom vychádzali z centrálneho krízového štábu, respektíve z uznesení vlády Slovenskej republiky a z tých krízových zasadnutí, tak my sme mali zavedené
a dobu sme predbehli a nakoniec, chvála Bohu, že nebolo to len v Holíči, ale na celom Záhorí, že sme nemali nejaký väčší problém, ale bavím sa teraz iba o Holíči, čiže zvládlo sa to všetko na jednotku, či už distribúcia rúšok, ktorých bol zo začiatku nedostatok, či už samotné dezinfekcie, či už všetky tie opatrenia, ktoré sme urobili skôr, než vyšli oficiálne nariadenie vo vzťahu našim predškolským zariadeniam a všetkým tým inštitúciám zriaďovateľskej pôsobnosti. A veľká vďaka patrí hlavne všetkým samotným Holíčanom, ktorí k tomu pristúpili, dovolím si tvrdiť, nikdy nič nie je na 100%, áno, na 99%, maximálne zodpovedne a seriózne. Za to patrí veľká vďaka a aj vďaka ním sme toto prešli bez straty kvetinky. Primátor sa vyjadril aj k otázke plánovaného slávnostného zasadania mestského zastupiteľstva, na ktorom budú ocenení dobrovoľníci a ľudia z rôznych inštitúcií za ich aktivity a nasadenie v prvej línii počas pandémie koronavírusu. Mám určite predstavu, že bude to trošku atypické, bude v intenciách toho súčasného stavu, áno, ktorý tu ešte v živote nebol, alebo za týchto generácií, ktoré sú tu. To znamená, že chcem pozvať a oceniť všetkých tých, ktorí boli v prvej línii počas týchto troch mesiacov. Či už sú to naši mestskí policajti, štátni policajti, príslušníci hasičských záchranných zložiek, naši dobrovoľní hasiči a samozrejme aj ten kolektív tých dobrovoľníkov, ktorí bez problémov sa prihlásili na našu výzvu a riešili a pomáhali pri tej pandemickej kríze. Do záverečnej diskusie, v rámci ktorej vystúpili s pripomienkami aj niektorí prítomní občania, sa opäť dostala téma výstavby bytového domu na Holého ulici. Okrem iného bola tiež vznesená pripomienka občanov s nesúhlasom avizovanej prestavby areálu bývalého Kufrisu na polifunkčné plochy obchodu, služieb, administratívy a bývania. Aj tieto témy budú náplňou programu verejného prerokovávania zmien a doplnkov územného plánu mesta Holíč. Tak ako pri všetkých tých zmenách a doplnkoch, ktoré boli predložené a schvaľovacím procesom v zastupiteľstve pred časom minulý rok ešte schválené a odobrené, tak teraz sú tie pripomienky, ktoré budú zakomponované, ktoré jak spracovateľ tých zmien a doplnkov územného plánu mesta Holíč tam zakomponuje, tak budú potom na našom pracovnom stretnutí a na tom oficiálnom stretnutí prejednávané, vyhodnocované a buď sa odobria, alebo nie. To je všetko, čo k tomu teraz môžem povedať. Podobne ako predošlé, aj toto mestské zastupiteľstvo bolo možné sledovať priamým prenosom prostredníctvom živého vysielania. Celé rokovanie si môžete pozrieť na YouTube kanály našej Československej regionálnej televízie Live, ako aj na facebookovej stránke mesta Holíč. Ďakujem všetkým a želám príjemný deň.